Čaute priatelia, dnes vás opäť po dlhom čase vítam z môjho štúdia, pretože vonku prší. Po 2 mesiacoch prišli konečne nejaké tie zrážky a ja som práve na tento júnový čas mal naplánované ukázať vám recenziu batériového čerpadla Parkside na dve 20V akumulátory. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, balíček príslušenstva pre uvedenie do prevádzky, v ktorom nájdeme plastové madlo pre jednoduchý transport a dve skrutky pre uchytenie, plastový adaptér pre zmenu závitu na vyústenie pre saciu hadicu. A samozrejme v balení nájdeme akumulátorové čerpadlo Parkside. Akumulátorová verzia záhradného čerpadla má podľa môjho názoru veľký význam, pretože mnohí, ktorí potrebujete polievať kde si na záhradke, kde nie je zdroj energie, aj zdroj vody je samozrejme ďaleko, tak s tým máte sakra problémy. Je potrebné štartovať centrálu alebo kupovať napríklad celkom drahé zariadenia na akumulátory. Takto, ak máte ekosystém Parkside X20V Team, ponúka sa to čerpadlo, ktoré je momentálne za vynikajúcu cenu 45 €, bežne niekde okolo 80 na dve 20V akumulátory X20V Team. Vojdu do šachty kľudne aj tie 12 Ah a samozrejme je tu aj nastaviteľný tlak v 3 režimoch, ktoré si ukážeme s tlakom niekde od 0,9 až po 2,7 baru s maximálnym prietokom do 3000 litrov, čo vôbec na akú verziu nie je zlé. Takže za mňa určite super používanie, pretože za tie peniaze to naozaj stojí. Je to vynikajúca vychytávka, akumulátorové čerpadlo, pretože naozaj nepotrebuješ dve zariadenia. Máš v jednom zariadení samozrejme čerpadlo a aj zdroj energie cez akumulátory X20V Team, čo je absolútna pecka. Takže máme tu plastové madlo pre jednoduchší transport, zariadenie je s akumulátormi vyvážené pomerne slušne, dizajn a spracovanie je na výbornej úrovni, čierna so zelenou je sympatická, niektoré hrany by mohli byť spracované o niečo krajšie, ale v cenovke 40 € je to absolútne v poriadku. Na spodku máme také plastové nožičky, ktoré zaručujú nejakú tú stabilitu, napríklad na uloženej nejakej tej doske alebo kľudne aj na zemine. Takže máme tu otvor pre šachtu na X20V Team akumulátory. Jedná sa teda o 40V verziu. Je tu sacia časť čerpadla, kde máme napúšťací otvor pre zalievanie práve čerpacej časti. Je tu závit pre vyvedenie cez mosadznú spojku na záhradnú hadicu. A z čelnej strany je ďalší mosadzný závit, samozrejme nalisovaný v plaste, cez ktorý sa napojíš na zdroj vody. No a taktiež, ak chceš práce ukončiť, tu máme vypúšťací otvor pre vyprázdnenie čerpadla. Motorová jednotka je malých kompaktných rozmerov s nízkou hmotnosťou a myslím, že sa jedná o štandardný uhlíkový motor. Z hornej strany tlačítko zapnutia, ďalší mikrospínač pre aktiváciu režimov, režim Eco, tlak 0,9 baru, režim 1, 1,8 baru a režim 2 až 2,6 baru. Samozrejme čas používania je priamo závislý od vložených X20V Team akumulátorov, teda rôzny, od 12 až po 2 Ah. To môže byť od 18 až po 300 minút používania v závislosti od použitého akumulátora a navoleného režimu tlaku. Hlučnosť motorovej jednotky je veľmi priateľná.
Je tu veľmi pekný kultivovaný chod, pravdepodobne štvorpolového motora. Mohol si počúvať, po 20 sekundách sa čerpadlo zastavilo, takže je tu aj ochrana proti chodu na sucho, čo je výbornou vychytávkou. Sacia hĺbka čerpadla je až z 8 metrov, to znamená, že môžeš čerpať vodu zo studne, z potoka alebo z nejakej nádrže a dopravná výška je až 26 metrov, čo je absolútne dostačujúce, hlavne v kombinácii s akumulátorovou verziou. Hmotnosť čerpadla bez akumulátorov je pomerne veľmi nízka, je to do 3 kg. Je to 4005 gramov. So štandardnými 4 Ah je to 4300 gramov. 2x8 Ah 4900 gramov. A samozrejme sa do šachty vojdu aj dve 12V akumulátory, kde je celková hmotnosť čerpadla 5900 gramov ako maximum. Čerpadlo mám kompletne prepojené s hadicami. Na saciu hadicu som použil štandardnú saciu hadicu s dĺžkou 8 metrov. Budem odčerpávať vodu z bazéna, kde hladina je niekde okolo 43 cm a priemer bazéna, ten je veľký, je to 4,8 metru, takže sa tu nachádza takmer 8000 litrov vody. Vodu budem po celý čas dávkovať štandardnou 3/4 hadicou o dĺžke 25 metrov. Samozrejme vyskúšame režim Eco 1, 2 a 3, taktiež napúšťanie nejakej tej nádoby, samozrejme záhradný postrekovač, no a aj efektivitu jedného nabitia rôznych akumulátorov, pretože mám tu dosť veľa vody, ktorú potrebujem odčerpať. A teraz je počuť, že už začalo čerpadlo naťahovať vodu a myslím, že tu za pár sekúnd začne tlačiť. Takže teraz si to zastavíme. Určite netreba panikáriť, ak sa vám nepodarí na prvýkrát čerpadlo zaliať a tak rýchlo spustiť, aby cez dlhú hadicu natiahlo vodu. Kľudne otvoriť ventilček, znova zaliať doplna a pustiť znova čerpadlo. Určite vodu natiahne. Zdá sa aj, že tesnosť čerpadla je absolútne v poriadku na každom mieste. Tie kvapôčky vody sú vlastne od zalievania plnenie čerpadla. Mám tu pripravenú 10 litrovú nádobu, vyskúšame režim Eco 1, 2 a 3, za aký čas ju dokáže naplniť. Režim Eco. Takže mohol si vidieť čas, myslím si, že to ide celkom solidne.
Eco. Takže mohol si vidieť čas, myslím si, že to ide celkom solidne. Veľmi ma prekvapil jeho kultivovaný chod na každom režime. Môžeš počúvať, ten režim Eco je naozaj veľmi tichučký, samozrejme áno, ten tlak tam nie je až taký silný, ale dokáže to po zatlačení prsta striekať celkom fajn. Je to 0,9 baru. Jednotka, tam už je to zreteľne lepšie, ten prietok je o mnoho lepší a aj tlak sa znásobuje. Môžeš vidieť a aj počúvať ten tlak. Motorová jednotka zaznamenáva a režim 2, no to už strieka naozaj poriadne, takže tam už je cítiť, že to má silu. A nedokážem udržať hadicu tak, aby som prúdenie vody úplne zastavil. Má to, myslím, že veľmi pekný tlak. Je počuť vlastne, že aj ten motor sa trošku namáha, ale nezastaví ho. Má dostatok sily, aby prietok fungoval viac ako dobre. Ďalej vyskúšam vodu dávkovať cez rovnaký nástavec. Režim Eco. Je to priateľné, veľmi jemné. Režim 1 už je citeľne lepší prietok a aj tlak. A samozrejme na tej dvojke je to fakt, myslím, že na bežné záhradkárske práce absolútne postačujúce, na bežné zalievanie trávnika, záhonov, záhradky, proste čohokoľvek, čo potrebuješ na vinici, záhrade alebo aj okolo domu. Je to fajn. A hlavne tá tichosť a kultivovanosť motorovej jednotky a aj čerpadla je vynikajúca, pretože je to naozaj veľmi, ale veľmi tichučké. Takže čerpadlo som teraz napojil na záhradný postrekovač, rovno to dám na druhý level a pozrieme sa, čo to dokazuje. Hlučnosť sa mierne zvýšila a pozrieme sa na dostrekovanie. Ktoré je na 25 metrov dlhej hadici viac ako dostatočné. Absolútne perfektné. Ten dostrek mám presne takto nastavený aj na závlahový systém, ktorý bežne používam z tejto rýchlospojky, ktorú tu mám vyvedenú v záhrade. A presne práve potiaľ to polievam jemne tú trávičku a zemiaky. Takže presne, toto je presne mierka, ktorú polievam bežne aj so závlahovým systémom. A toto čerpadlo dokáže presne kopírovať, ten tlak je absolútne postačujúci pre samozrejme jednu takúto trysku. Pekný tlak. Funguje to výborne.
Perfektné. No a na vzdialenosti približne 10-15 metrov je čerpadlo absolútne nepočuteľné. No a pozrieme sa týmto spôsobom rovno aj na nejakú prípadnú netesnosť, ktorú vôbec neevidujem. Tie kvapôčky tam sú a tie sú spôsobené vlastne od prvotného zalievania. Zavlažovanie záhrady ide absolútne bez problémov. Takýto rotačný postrekovač zvláda zásobovať vodou bez akýchkoľvek problémov. Teraz to ale odstavím. Mám tu pripravené rôzne akumulátory od 4 až po aj 12 Ah, ktoré som používal aj na prvý štart. No a teraz si zmeriame, aký čas vydrží polievať s jednotlivými akumulátormi a taktiež približne koľko odsaje vody z bazéna. Hladina vody klesla po 12 Ah akumulátoroch na 3,5 cm a v akumulátoroch ešte ostalo množstvo energie. Tak a máme tu záver recenzie na výbornú koncepciu batériového čerpadla. Teda spĺňa to zariadenie funkciu čerpania, ale aj zdroju energie. Ak tam praskneš dve 20V akumulátory, dokážeš s tým čerpať vodu, či už zo studne, z bazéna alebo z akejkoľvek nádoby a prepravovať ju na ďalšie miesto. Ja som to vyskúšal v kombinácii 8-metrová sacia hadica a 25-metrová výpustná hadica s priemerom 3/4. Funguje to perfektne. Na 2/4 baterky odčerpala zakalenej vody približne 1700 litrov a ten čas prevádzky bol približne 37 minút, čo je podľa môjho názoru absolútne fajn a aj dostatočné. Takže samozrejme v takýchto podmienkach to nedosiahne parametrov, aké výrobca uvádza, ale aj tak za mňa je to absolútne perfektné. Takže jediné, čo by som mu mohol vytknúť, je, že na spodku, na plastovej častiach nie sú žiadne mäkčené povrchy, pretože ak ho položíš napríklad na tento stôl, tak to môže začať trošku vibrovať. Určite chcem ale pochváliť, že je tu ochrana proti chodu na sucho, taktiež možnosť navolenia niekoľkých režimov, to určite chválim. A v neposlednom rade je to na batérie, takže to uľahčuje tú prácu. Nemusíš na záhradku trepať nejaké čerpadlo, naftu, benzín pre centrálu alebo dlhé káble a teda sa tým motať a míňať svoju energiu. Takže za mňa perfektné, môžem len odporučiť. Nájdeš ho dole v popise pod videom už rovno aj so zľavovým kódom na lidl.sk a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.